je to naozaj zle, ťažko sa to hrá, ale nechceme si to ešte sami zhoršiť proste. Chceme to odohrať, tento záver sezóny, čo najlepšie, ako sa len dá. Aj kvôli sebe, aj kvôli tým fanúšikom, ktorí sú nám verní a chodia celý rok na ten hokej. Takže ostávajú nám dva zápasy a verím, že nesklameme. Dobre. Bolo to dneska veľmi fyzicky náročné, také okliešené zostáva? Určite, hrali sme na 5 obrancov, sme sa tam striedali. A čo sa dá robiť? No proste taká situácia, treba sa s tým nejako pasovať. Nemáte trochu aj obavy, že teraz príde silný Petrohrad, silný Ugarit? Tak obavy. Proste čaká nás ďalší zápas, ťažký zápas, ktorý v tejto sezóne nebol pre nás ťažký. A treba veriť, že proste bojovať tak, aby sme nedopadli tak, ako v Moskve. Ťažko sa hľadá nejaké sily, motivácia to nejako dohrať? Tak celkovo tých síl chýba, pretože tá zostala je už tak či tak uklieštená dosť a ešte k tomu stále máme nejakých hráčov chorých, tak jak Tomáš Netik dnes musel odstúpiť, pretože mal nejakú výrozu. Ja dúfam, že to na ďalší zápas už nikoho nechytí a budeme môcť hrať v čo najväčšom počte. Aj dnes chalani 3-4 hrali zo seba za pre ním a za normálnych okolností by ani nenastúpili a dnes proste museli hrať, lebo naozaj keby nám ešte 3 chalani vypadli, tak už si to nám predstaviť. Dnes ste registrovali fanúšikov, že ten transparent rozprestreli, že dostanú belasy a vlastne prišla celkom pekná návšteva. Určite áno, ja som si to všimol v tej prvej tretine. Je to o nich veľmi pekné, sme za to veľmi radi a už hovorím, aj kvôli ním proste chceme dohrať tú sezónu tak, aby sa nikto nemusel hambiť, no a verím, že sa nám to podarí. Myslím, že je sila týmu uchmatnúť nejaký bod alebo vyhrať niektorý z tých zápasov? Ťažko o tom hovoriť. Dnes sme siahali po nejakých tých bodoch. Minimálne po jednom. V závere sme dostali gól, ale pre nás je naozaj už teraz v každom zápase problém zvíťaziť a hovorím, musíme ísť tým, aby sme nedostali nejaký veľký náklad a ak bude možnosť, tak radi by sme samozrejme dobrali nejaké tie body, ale uvidíme. Počkajme, Dvidík už. Ahoj. Čo vám? Toto čo je? Počkaj. Jasné, no tak my sme v ťažkej psychickej situácii, no ale povedali sme si, na mňa ostáva nič iné, len bojovať, čo iné môžeme robiť. No ak sa zložíme, tak proste nikomu to neprospeje, či už nám, či nie. Slovan, takisto fanúšikovia sa zbytočne na nás budú hnevať. Pokiaľ bude sila, pokiaľ bude energia, tak budeme bojovať. Tam ste vlastne ukázali, že ešte bojujete, že ste dokázali vyrovnať takého nepriaznivého stavu. Samozrejme, ale určite áno. Hovorím, neskladáme zbrane. No, na druhej strane treba aj povedať, že Riga možno trošku polavila. A ja verím, že ten Petrohrad nás bude šetriť.